Oho, serus ľudia, práve sa sprchujem, je ako ďalší deň ráno, teda v realite už večer. Sme v GTA online a... len sa namasti. Dobre. Takže sme v novom baráku, ak ste si povšimli, však kto videl minulé video, ale asi nevidel, lebo som ho zavesil až momentálne večer na YouTube. A na Facebook som síce dal kolónku trošku skorej, ale to pre istotu, tak teraz sme úplne sovsky, takže ideme si vydelať nejaké tie peniaze a ideme urobiť hejstami. Ja som rád, že budem môcť byť ten hej líder. Že v garáž, do garáže by sme mohli ísť, ale to nie, lebo... V realite v tej garáže mám len tie dva Land Rovery presnuté z tej starej, ktoré idem predať a otázka, kde ich predám, lebo najbližšie je len ten frekventovaný Los Santos Customs, normálny nie. A prakticky rozmýšľam, ja musím ísť hore, blbec. Takže ja som rád, že vôbec tak, lebo GTA Online mi nešlo načítať normálne. Tak som ho načítal, ako potom som reštartoval počítač, Exit Apartmation. A potom som si dal rovno, ne? Singleplayer a prepol do online. A to už bolo hneď. Sice môžem naplniť tú garáž, ale mám len frekventovaný Los Santos Customs najblízku a to je na toho ofige, lebo... tam ma môže hocikto odpáliť, zabiť skôr, než do tej tuňárne vlezem alebo mi nabúrať auto. A ono nesmie byť búrané, alebo než by som tam došiel, by ho nabúral. Ináč, čo sa tohto týka, hudbu vypínam, ale to zase sa týka, bude zase stíšená hra. Preto bych bol rád, kebych mohol zapnúť titulky, lebo ideme k Lestrovi. Takže teraz to idem hneď urobiť. Nebojte sa, nemám Francisions, mám normálny. Stays, Advostating. Audio, kamera, audio i zvuk. GPS, expander, retarded, subtitle si sú off. Takže dáme si, že on, lebo tam som spravil pri Lamarovi chybu a neviem, či ste vedeli, ale nevadí, to zas. Možno sa tu do budúcna, akože Lamar to mi až tak nevadí, aj keď ma to trochu nasralo, lebo ste mohli čítať ani v tej angličtine. Ja som si myslel, bolo tak trošku počuť, lebo ja som tu kvôli hudbe dal druhú hudbu. Tak ty chceš fakáča? Počkať, vystúpim, ja aj ukážem fakíču. Vidíš to? Tu máš. Ja som poctivý, ešte aj vystúpim, aby som jej to ukázal. Dobre, než dojdeme tam dole, ak dlho budú trvať, hej, si dám na chvíľu First Spin Zone. Ty kam ideš na červenú? Keď som ja bol do križovatky, červená nebola. Hovado. GTAčku nevedia jazdiť na zelenú. Teraz idem ja na červenú, keď sú aj druhý machy, viem byť aj ja. Tak ideme tomu Lestrovi, toto na chvíľu odstavím a medzi týmto aj... strihnem. Tak som takmer pri Lestrovi, ale som nadrbal. Nic. No takmer som najebal, no. Vždycky budem musieť znovu na spoveď, ale to nevadí. Takže tak už keď tak, tak to využijeme, budem trošku hrešiť. Tak youtuber. No, mal som First Spin Zone, ale to kvôli tomu, že vy musíte mať v realite First Spin Zone, keď idete one, nie? Teraz ho vypnem. On sa vypol, tuším, aj sám zistujem. Vy v realite, ja mám First Spin Zone, nie? Kúkam do monitora s tým. Že som zapol to titul. Yeah.
No tým, že mám Francisians a sme dobrí angličtinári, určite ma pozerajú aj zahraniční. Tým, že mám Francisians, sa mi sa môže nahejsť doci, kto prihlási. Lester, neviem, čo nám povedal, lebo ja som to nestihal čítať. On sa sústredil, myslel som si, že bude hneď nejaký ten hejst. A zistil som, že bude akurát tak prtalovo, aby som ešte v kľude mohol predať to auto jedno a že ísť z garáže a nenabúrať. No nevadí, neriešme to. A je to fajné, je to zdarma, čo na to poviem. Vidíte, takto máte pohľad normálne na auto a vidíte ako aj zozadu, aj že vám niekto búra všetko. Ale my teraz musíme ísť do toho domu s hej z miestnosťou, ja si potom naspäť kúpim aj tú malú garáž, však bola dobrá. Aj veľkú garáž a možno neskôr si kúpim ten miliónový apartmán a možno by bol preto rád, keby som mohol mať tie heky. Vlastne ešte aj ten dom vedľa seba, ja si ich môžem obidve kúpiť, ak som pochopil, že to si môže ich kúpiť každý. To je niečo extra, že to nikto nemôže tie domy kupovať, ale ja si myslím, že áno, lebo tú garáž tiež nemá len jeden hráč. Ja si môžem vlastne kúpiť všetko, čo v tejto hre je. Len musím mať na to prachy, to je... Proste, nemôžem si kúpiť tie jachty, aj by veľmi chcel. Zeddy má jachtu, uznávam, Zeddy má jachtu. Ale fakticky ja Zeddymu nemôžem ísť na jachtu, lebo... Zeddy o tom neví. Keby ako tak by som mohol, lenže ho nemám priateľ. Mám, možno mám, ale on neviem, či si ma pridal, ale potvrdil. Ja som si ho pridával, ale neviem. Čo spravil Zeddy, to mi je úplne jedno. Je, vidíte, že tam mám ešte jeden dom, že môžem kúpiť. Jakože... Z jednej strany sa mi to ľúbi, že domy, ale z druhej strany by som bol rád aj za apartmán nejaký. Ale nevadí, no. Tie garáže, čo? Tvoj Zeddy vravel, že tie garáže viac vydelávajú hen tam vedľa tej... tunírne. Tak keby som ich kúpil obi dve, tak by som nakradol dosť aut, aby sa mi vrátilo to, čo som do tých garáží dal, ešte by som mal zárobok navyše tých Land Roverov. No, auto si uskúvam do garáže, mimoriadne, tak lebo budeme s ním hneď jazdiť. Bohužiaľ, ani ako... Že bolo v tých apartmánoch, že som mohol prejsť tam akože z miestnosti do miestnosti. Zruším frspa. Z garáži do bytov, takže ja musím jediné čo spraviť, vyliesť z garáža a ísť do domu. Akože nemôžem mať dom, že vedľa mám hneď oné dvere do domu. Nemôžem, lebo je tam záhrada a isté nemám nič. To je ešte jedna. Záhrada. Keď neviem, čo tam hralo za hudbu a neviem, či hralo doteraz hudba, že preto to bude. Stíšené a budú tam hrať nejaká skupina, samozrejme čo inšie. Ale ste z tých piesní otrávení, ale ako pochopte, než dostať autorské práva, že čo je pre mňa lepšie, dáme si jedného panáka, aj keď je za volant. Keď sme tady. A vy aj v tej akte to takto zneužíval, že môžem všade slopať aj v Motogangu, ne? Len už Motogangu si za to platím, či čo, jak to je. Však Zeddy to streamoval. Ja ešte nemôžem mať motorkársky klub. A keď už asi kúpim ten najlacnejší, čo je mimo. A z jedného dôvodu, lebo milujem vidiek. Alebo dediny. Takže... To tak býva, no. No tak to je moja hejz miestnosť. Teraz čo mám robiť? A úplne nevím, čo mám robiť. Ak
ako, že mám volať Lestrovi, lebo tu je normálny internet. Ako nič. Mobil, počítače. Fakt nevím čo. My sme išli rovno na ten hejst. Aha, tu je, že Ečko, no. Poďme na to. To je rádio. Takže to môžem dať net back. Back. Dve. Aha! Presunám to do jobs. Na tie setupy. A už mám, že 4 je na haste. Či čo? Alebo 4 potrebujem? Jak však je to prvý haste? To by nás len Lester mal previesť, čo máme robiť, nie? Ak som to správne pochopila. Potom by sme mali robiť nejaký veľký haste. Takže ja neverím, že to hneď ide. Zas také haste inštrukcie. Mali s nami Lester a tak. To sa pripraví, tie setupy a potom je haste jak svinia. A to sa bude hodinu načítavať, takže to medzi tie strihnem. Omlúvam sa, niečo prepla sa mi auto na Vermedia a spadlo mi tým pádom aj GTAčko. Takže to ma nasralo a mrzí. A nič sa nedeje. Sa to resetne. No, tak som späť, konečne sa mi tu načetlo. Vyhodilo ma to z baráku. No ale vraj drobujeme asi potrebovať auto, tomu verím na 100%. To je svinstvo. Aha, tak ja mám ako, ne, Zetko, akože tým správa a álo akože k všetkým. Chápem. Štukve. Kravi, na čo spíšem v tej angličtine. Ale je to jedno. Mám tu ako host som, jeby som mal byť ja teoreticky, ale píše tu niekoho iného, takže on to už potvrdil. Hej, ale ja som mal odstaviť peniaze, čo mi robíš? Debil, tak som chcel vyťažiť toho najviac a jemu dať nulu, teda nejakých 200. Aha. A pozval na svoj haste. Hej, prvý haste je akože s druhým, že by som chcel byť haste líder. A máme za to 504.36, dobre. Že ja by chcel byť driver. Môžem byť driver. Dobre.
Takže minule som robil tiež ten job, ale driver som nebol a tam som bol akože host, ja chápem. Ja, preto tam som si mohol nadstaviť tedy prachy a teraz už nemôžem. Takže dáme First Penzón, keď to tak žiadate. Môžete vidieť reálnu búračku. No ne, na čo by sme išli, ideme na hovado cez ateliér. Kto? Uprostred misiony siari. Všimnul som prešiel okolo. Rádio nechám vypatý. Oni nevedia, že natáčam, to je náhodné. Teraz. Keďže je to Francisions, tak medzi priateľmi vy viete, že si ja idem točiť tie videá, že na to vás mám mať tam. Čiže keď niekto zapojený, ale toto je normálne, nie je to Francisions. Ja mám do toho, keď sa vám to nevadí, vidíte, máte titulky. Či to blbosti počúvať, aj by to čítal. Keď chcete, môžete mi napísať, čo tam hovorí. To nemám chuť teraz vôbec tej angličtine čítať, keď vie niekto po anglicky, nech mi to napíše, čo hovorí. A po našom... Z tej angličtiny to prekladať je niekedy hrúza. Aj keď viete. Akurát teraz som z toho preložil, že niečo, či vieš. To joukám. Alebo niečo, viete. Tak rýchlo sa nedá čítať a ešte šoférovať a natáčať. Možno by som to preložil až po konci videa. Čiže ideme niečo robiť sa učiť. Čiže ideme von. Viete, Lester je troška kripl. Aj my budeme tu vykrádať, či čo? To je napínavé a gumička na nohavičkách. Aj kamošky, alebo koho? Frajerky pijete už jedno koho. Z nich. Nemám ani jedno. Tak kamošky by mala. Možno frajerka, neviem či by bola frajerka. Kľudne neviem čo to je zatiaľ. A teoreticky mohlo by byť aj keď... Nie, čo robím? Objá sa tuto! Odkedy v GTAčku sa dodržujú dopravné predpisy, idem na hovado. A do ríti. Zapnem dálkové. F-ko vystupujem, tak neviem, či zapnem. Je to First Penzón. Vypol. Asi one som rozbil. Tak je to dobrý pohľad tu vzadu. Je to tu ona, ja teraz mám, áno, minule som to mal, že minule som ja sa učil hackovať one semafóry, ja to chápem. A teraz sa to učí on a ja šoférujem teraz. Rozumiem. No to som bohužiaľ nenatočil, asi ani nikdy nenatočím, jedine, že by som niekomu takto trafil, že nemá Francisions. A takto ten haste hrá. To je ten prvý hejzd, ja som ani nevedel, že som ho hral. Myslel, že to bude niečo pre mňa nové, no. Lestrovi rozjebem celé auto, kúkam. Som kokot na toto, pripičený. Vyjebaný. A motorkár, idem si ho zraziť, schválne. Hej, ty, karma je kurva. Počkaj, karma je kurva. Počkaj, karma je kurva. Karma je kurva. Pat. Nupni na to. Tak to je ďaleko, podľa mňa. Ja som ako mal odbočiť, ale ja ho chcem zrámovať. Ty, pod dole.
Dal som ho dolu? Ja som to hovoril, karma je kurva. Dobre. A je dosť finská kurva. To prdele! To otočím. Do protismeru na hovado. Ja by som to mal strihnúť, len ja neviem, jak je to proste ďaleko, či by som to vôbec mal strihať, kúkam, že aj tu bola čiara. Neviem, na čo by som sa mal drpkať tá ďal. Vôbec neviem, kam mám jeť. Ja už som vedel, že ho pristanem v ryti. To máš ty kokot. Toto je akože kokop, tak. Čo puče. Akorát rozdrbal Lester sklo z Subaru. To by si tu nezažil, že ti rozdrbil Lester sklo. Bože, ty si tak sprostý židí vodič, povedal. Ja ti dám, počkaj, ukáž. Ja ti ideme do tej tvojej zhoretej pracovne, ak som pochopil, čo je GTA 5. Single playery. Ja tu driftujem rovno hovadiny. Ups. Asi keby sme ho zrazili, tak by to nebolo dobrý, takže idem to takto. Počkať, čo sa deje? Oni vystúpili, tak by som mal teoreticky asi vystúpiť aj ja. Nastúpiť sem. Dobre, takže ideme jeepom, sme presedli z auta do auta. A s čulkám jedeme. On sa zase bude... No s tým si mohla ty trdlo rátať, že ja si ho rozflákam. Normálne som ju rozbil prdelen tomu. Vždycky zaparkujem veľkomu v zadku. Pozor! A to je pašion, to som mohol. A predážame tak len za 2500, ty kráva. Ja tebe ho rozbijem. Drahšie by si ho aj tak nepredal. Čo mám ja? Granger? Jo, zrazil, dobre. Karma je svinia. Je to kurva. No da píči. No da píči. To sa mi nepovedlo. Ako ne sa to páči, ak to mi rozpovie. No da píči. Nepovedal píče. Da píči. Da píči. Je to píči. Piča. Ne. Piču, piče. Piča, piči, piču. Piče. To sa tak dá rýbovať. A to sa z toho len spovedáme, jak debili. Ono piči. Ideme do takéto garážičky. A je to len spasit setup. Yes! Aha. Koľko dostávam? 5460. Ako málo som dostal. To
Najväčší hejzli ten, aj tak oni dva ešte dostali, lebo išiel Lester z oné. To je ako na hovno, že ešte to Tinga, že... To vstanú. Cutscéna. Aha. Takže ideme na ďalší hejz, zhruba. Pistols. Počkej, nej to... Hej, a ty nemôžeš si hondiť, ja som tu šéf! Poď tam dal pásky, hajzlík. Chcel nejakú sexy halloweenskú masku. Takže ja som tu šéf, tak by som mal akože šoférovať, logické. Preto... Ty kokot! Hej! Hej! Čo deláš? Ja ti to tam nebudem! Čisto sa divno kúka, ešte že to nešoférujem ja. Aha. Teoreticky ho môžu zabiť. No dobre, ďalej. Čoj, debil. Do píči. Ja ho zabil. Zabil ho. No do píči. Ja som zistil, že som taká soska, že nemám ani zbrane na lúpež. A že ho nezabijú, to bude v píči. Do píči, zabil ho. Do píči, mám ho. Ma zober, ty debilo! Čo ti, debe? Aha. Ja mám zobrať druhé auto, chápem. Tak preto on bol akože spolužidič, len že... Tu si to nechám takto.
Tam ešte bude bežať auto. Do píči. Tam si Včko. Na to, že mňa máme vodické do píče. Však, ale kde si parťák? Cez to nevidím vôbec. Nišť. Doriti, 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 doriti. No plme, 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 rýchlo. Oh shit, oh shit. Nezabijú ma, nezabijú ma. Ešte single playery ma nezabili ani v online a tu ma nejaký zmrdí zasraní zabijú. Bastardi. A ja si idú kúchať svoje mamky a ne. Do mňa tu strieľajú hajzli. Do mňa nech si nikto nezačína, ja som tu youtuber. Ja som tu šéf. Karma je kurva a svinia. Tak býva. Do prdle, do prdle. Do ryti. Dobre. Je to pesit. To len príprava na nejaký heist, som zistil. Po nás iné to auto bere. Setup pasív, jasné. No on nám za to dá len 3800, neviem prečo on to nastavuje. Lebo to by mal robiť hejz líder a keď ako tak, no, no čo už s ním, no. No dobre, hádam, dúfam, že toto už bude všetko, lebo mám ešte na sere, keď budem musieť hrať nejaký druhý setup, lebo ja nemám fakt zbrane. Budem si musieť zobrať, zahnať za tie prachy, čo sme dneska zarobili a budeme robiť ostatné setupy. Dneska už je veľa hodín na to, aby to aj hral. No dobré! Co? Dobre, prevedeme, lebo predsa je to 1000. Neviem, ale povedz tohto to nerobilo na PS3-kách, čo robí tu. Ale no dobre, čo už. Ale zamkli, no. Dobre. Dobre, ja sa len proste musím vytočiť. A ideme naspäť do toho dúpie. A tamto ukončíme to po ceste, alebo kde? To prdele, rozbijem si sklo a nemám ani first peeling. A nemám ho rozbitý, dobře. Ale som si riť prdele, vtáka rozbil. Prdele vzadu. Prdele auta. Ste niekto opýtal vás, že kde je prdele auta, tak musíte povedať, že to je kam zadok.
A kde, čo je vták auta, že to je predok. Niektoré auta nemajú vták vpredu. Väčšinou bývajú ženské alebo babské autá. A niektoré majú na kapote piču. Priznám sa. A aké auto to má ten znak? Renault. Ja si myslím, niekto mi rozprával o svojom Renaulte a fakticky ten Renault mal takú istú piču na kapote, jak naše bývalé Clio. Teraz mám niečo úplne inšie. A to je moje auto, ale nevadí. Keda ako Renaultík bol spoľahlivý, lebo už bol dosť dobre mechanizovaný, ale musel ísť domov. Však už auto s piču na kapote niekto nechce. Takže tak. Dobre, sme v garáge, ale ja musím vyliezť na chvíľu z nej von. Najlepšie má ten prspáčik. No. Dožite. Nedaj boh, dúfam, že to je hudba chránená autorskými právami, čo hraje v tom Jar Ji. Po anglicky sa garáž povie buď garáž, alebo George. Čo ma jen ten otravuje, že guľ, ja nechcem ďalší setup. Vieš čo, kámo, za 200 eur bych ti ho aj predal. Lebo to auto, ako to je... To ani lahnu nedá ako singleplayery. Tak tam ako nejako sa to otriasa, lebo niekomu tu hrabka velice. No dobré ľudia, majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. Ak sa vám lídejko ľúbilo, kuknite na tú nahotinu, tak môžete zadať lajčík. Ak sa vám nepáčilo, napíšte radšej do komentáru, dizlajky dajú prasata. Majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. Ak chcete ďalej sledovať videá z GTA 5, a nielen z GTA 5, aj z GTA San Andreas, tam budú ešte nejaké veci, napríklad Vrtolesko, Boží nováčika, len to nemám teraz kedy točiť, ale nájdem si čas, nebojte sa. GTA 4, ale najviac bude teraz GTA 5 a singleplayer, keď roštartujem, tak uvidím. Tam ide len o tie titulky české, aby tí, čo nevedeli anglicky, mohli čítať, aby je celé GTAčko. A hraj v angličtine, takže to nevadí, že ja koment nemám v anglicky. Ľudia to aj tak čumia v tej angličtine. Tak to, jak to je. Ale youtuberi, čo robia angličtine, tak ja by som radšej dal niekde, napríklad na Eurotrack a NT, kde sú hry s titulkami, nejaké tie titulky. Lebo aj naši Slováci, keď natáčajú v angličtine Eura, 20 eur za reklamu. A ja mám zatiaľ 0.
teda 64 centov, takže to je veľký rozdiel. 20 eur a 64 centov. A niekto normálne zarobí len 10 eur a to hral, robil v slovenčine, jak ja. Takže 10 eur je podľa mňa málo. Takže do 10 eur a potom len 4 eur dostával za reklamu. Takže tak. Dobre ľudia, majte sa krásne, užívajte si život, čisto a bez hriechu. Subscribuj, čím najviac budem mať odberateľov, tým lepšie a tým častejšie budú vychádzať videá z GTA 5. Čím viac odberov, tým viac videí. Lebo odbery a čím viac je vlajkovanosť a komentáre, tak tým viac vlákov budú videá skôr vychádzať. Lebo to je jediné, čo ma posúva vpred. A preto to robím ďalej a točím. Takže majte sa krásne, užívajte si život, čisto a bez rieku. A zdar akcip a čau čau, čau. Pozdravujem celé hajské. A tak ďalej. Čau.